Vierka, čo hovoríš na tie tendencie niektorých politikov, že rozlišujú deti podľa farby pleti? No, považujem to za veľmi nebezpečné a vzhľadom aj k histórii, ktorú máme za sebou, dávnu aj nedávnejšiu, je to až, povedala by som, môže to mať fatálne následky pre ďalšie kroky v našej krajine, pretože dieťa sa jednoducho nepýta, do akej rodiny sa narodí, nemá šancu. Dieťa sa narodí. Narodí sa v Afrike, narodí sa v Amerike, na Slovensku, narodí sa v Nemecku. Narodí sa v rodine, v ktorej sa narodí. Dieťa je naprosto nevinné. A je na nás dospelých, aby sme dokázali pre tieto deti vytvoriť bezpečný a pokojný svet. Čiže ja si myslím, že ak niekto začína triediť deti, tie najbezbrannejšie, tak má akýsi úmysel. Ak začína triediť deti na, že tie biele sú lepšie ako tie ostatné, no tak to je už veľmi zlý úmysel. A ak by ten človek mal tú skúsenosť, čo ja, že v Nemecku som bola pri peci veľkej, kde mi starý pán rozprával, ako vlastnoručne jeden nácek hodil jeho brata s Downovým syndromom do tej pece zaživa, tak si myslím, a verím, že Slovensko má v sebe súcit. A že takouto tendenciou sa nenechá oklamať. Že to, čo nás delí od zvierat, je to, že sme ľudia. A človek, dospelý človek, jednoducho musí deti chrániť. A musí ich chrániť bez rozdielu. Pretože v tom dieťati je budúcnosť. Veľa ľudí útočí na mňa. Útočia na mňa neonacisti a ja som dosť toho taká zhrozená, pretože celý svoj život venujem pomoci deťom, chudobným, deťom zo slabších regiónov, deťom postihnutým, či už mentálne alebo zdravotne. Zasadzujem sa za ich práva a za práva všetkých detí. Čiže takéto to kresťanské, alebo to, čo povedal ten Ježiš Kristus, nechajte maličkých prísť ku mne, neviem o tom, že by povedal iba nechajte čierne deti prísť ku mne, alebo nechajte biele deti prísť ku mne, alebo nechajte židovské deti prísť ku mne. Povedal, nechajte maličkých prísť ku mne. Ja verím, že Slovensko nestratí zdravý rozum a súcit.